Jo, dobrý deň, chcel by som sa vám veľmi poďakovať za 100 odberateľov, prekročenie hranice. Dokonca už máme 153, ale mali sme aj viac, len to je takéto posledné videjko, co som tam uploadnul, ten shortík jeden. Takže neveril som, že by to mal taký úspech. Chceš niečo povedať, Erik? Ja som tiež nečakal, že Alex len dostane 100 odberateľov, 160 mal, 166 Mhm. mal. Som vôbec nečakal na ten video, co mal. A môžete táto odbera aj samozrejme Alexovi, a potom ešte aj našemu kamarátovi Domanakovi. Tu vám dám mňa, tu vám dám Domanaka a tu vám možno dám Erika, keď to pôjde nejak. Mhm. Lebo nevím, či tam idú 3, ale dobre. To bude pro dnešné video všetko. Čau! Čau!